Pekne zdravím, vážení návštevníci obchodného centra Optima. Dovolte mi prosím, aby som sa v mene spoločnosti Tatra Leasing predstavil. Moje meno je Peter Vojtek, som riaditeľ regionálnych centier pobočiek a rád vás budem sprevádzať touto našou krátkou prezentáciou ohľadom financovania akéhokoľvek a samozrejme aj financovania elektromobilov. Začíname našim sloganom aj značke leasingu záleží. A preto som veľmi rád, že Tatra Leasing je univerzálnou leasingovou spoločnosťou, ktorá je etablovaná na slovenskom trhu už vyše 30 rokov. Sme 100% dcérskou spoločnosťou Tatra Banky. A tým, že máme také dlhé etablované pôsobisko na slovenskom trhu, tak si dovolím tvrdiť, že vďaka vám, našim klientom, sa vám snažíme dať vysokú kvalitu služieb v oblasti financovania a poistenia majetku. Produkty, ktoré ponúkame, sú finančný leasing, spotrebný úver, splátkový predaj a operatívny leasing. A našimi klientami sú primárne podnikateľské subjekty a takisto aj spotrebitelia. Hop. Výhody financovania, ktoré vám ponúkame, respektíve ktoré vám môžem nejakým spôsobom odprezentovať, sú také 4 hlavné piliere naše, ktorými sa snažíme dať 100% garanciu našim klientom. A to je rýchle uzatvorenie zmluvy, výška splátky prispôsobená vašim potrebám, to znamená potrebám našim klientom, akontácia šitá presne na mieru, to znamená, že nepristupujeme k našim klientom korporátnym spôsobom, ale naozaj veľmi individuálne. A v neposlednom rade to je garantovaná výška sazby poistenia počas celej doby financovania. V nadväznosti na ten posledný bod si dovolím tvrdiť, že spolupracujeme s poprednými poisťovňami na slovenskom trhu, pričom ponúkame širokú škálu poistného. To je ako havarijné poistenie, to je kasko, povinné zmluvné poistenie PZPčko a poistenie finančnej straty, takzvané GAPko. A spolupracujeme, ako vidíte naozaj na našej prezentácii, tak so všetkými poisťovňami, ktoré majú popredné miesto na slovenskom trhu. Zelené sadzby s Tatra Leasingom sa naozaj oplatia a oplatia sa hneď z niekoľkých dôvodov. Ten primárny je ten, že v prípade, ak sa rozhodnete financovať váš elektromobil prostredníctvom našej spoločnosti, tak my so spoločnosťou ZSE Drive, ktorá je takisto hlavným partnerom tohto krásneho podujatia, máme pre vás pripravenú tzv. Nabíjaciu kartu. A to znamená, že vám dávame kredit 200 eur, čo v prepočte znamená 3770 km na vaše jazdy. To je tá karta, o ktorej som spomínal. Však máme technický problém s prezentáciou. Najlepší servis pre váš biznis, v prípade, ak zvažujete kúpu nového elektromobilu, alebo ste dostali dotáciu, alebo sa chcete nejakým spôsobom iba informovať, ako tento celý proces funguje, a ohľadom elektromobility, obnoviteľných zdrojov, fotovoltaické zdroje, z krátkosti zelená téma, ktorá je, ako som spomínal, že pre nás a v našej skupine veľmi dôležitá, tak sa v kľude na nás môžete obrátiť. Ad jedna sa môžete obrátiť na náš stánok, kde sú naši kolegovia a zodpovedajú vám všetky dôležité otázky, ktoré by ste mali k dispozícii. A samozrejme sme ešte v regionálnom zastupiteľstve 7 regionálnych pobočiek, to znamená od Bratislavy až po Košice. V prípade, ak máte akékoľvek otázky, tak môžete tiež kontaktovať našu webovú stránku www.tatraleasing.sk, respektíve infomail info@tatraleasing.sk, takisto aj telefonický kontakt, kde vám naši kolegovia zodpovedajú všetky vaše otázky.